Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Advokáti pijú veľa čaju. Avukatlar. Avukatlar. Veľa. Çok. Čaju. Ča. Pijú. İçer. Ben profesyonelim. Som profesionál. Strážca má psov, alebo psi. Strážcu psi existujú. Bekčinin. Bekčinin. Psi, kepekleri. Köpekleri. Kepek, pes, kepekler, psi. Privlastňovacia koncovka i existujú. Var. Títo úradníci nie sú dobrí. Šu. Úradník je memur. Úradníci memurlar. Memur čukač. Memur. Úradník je veľmi hladný. Čok ač. Strážca je dobrým kuchárom. Strážca je bekči, aspoň si to myslím, nie som si úplne istý, bekči, bakči. Vyskúšame bekči. Áno, strážca je bekči. Yargıç kahve içer. Sudca. Pije kávu. Najskôr káva a potom pije. Na kávu mám pripravené veľmi krátke video. Káve. Yargıcın kedisi var, ama avukatın yok. Sudca. Má mačku. Sudcová mačka existuje, ale právnikova nie. Čiže sudca má mačku, ale právnik nie. Evet, aşçılar çorba içer. Áno. Kuchári. Zle i. Je tam ačko, tam musí byť krátke i. Čorba. Ičer. Áno, kuchári pijú polievku. Kaptan ve bekçi çay içer. Kapitan. A. Strážca. Pijú čaj. Sameč. Perfektne.